Jedna z úspešných žiakov na základnej škole Juraja Fandliho je Ema Mančíková. Pripravila som si pre ňu pár otázok ohľadom jej 5. víťazstva v súťaži Šaliansky Maťko. Vedela by si nám povedať niečo o tejto súťaži? Táto súťaž je recitačná, je to vlastne súťaž v umeleckom prednese prózy a súťaží sa v rôznych kategóriách. Koľko kôl je v tejto súťaži? V tejto súťaži je 5 kôl, ak nerátame 3 jedné kolo, takže 4. Postúpila si aj do celoslovenského kola? Do celoslovenského som postúpila a obsadila som tam 3. miesto. Koľkokrát si sa zúčastnila tejto súťaže? Tieto súťaže sa zúčastňujem od 1. ročníka a od 2. ročníka aj postupujem do Trnavy. Aké odmeny si dostala za výhru? Väčšinou to boli diplomy alebo knihy, ale získala som aj drevenú medailu a takú malú sošku. Vyberá ťa na súťaž učiteľka alebo sa ponúkneš sama? Dohodneme sa a ona mi pomôže vybrať ukážku. Kto sú porodcovia? Sú moc prísni alebo... Väčšinou sa to rozhodne tak, že aké zoskupenie porodcov sa tam zíde a každý preferuje niečo iné. Napríklad niektorí preferujú gestikuláciu, iný zas nie. Potom je to podľa toho. Je podľa teba ťažké naučiť sa text? Väčšinou je to o tom, ako vám text sadne. Venuješ sa aj iným recitačným súťažiam? Venujem sa Šalianskému Maťkovi, potom Čaroslova, Mihalíkova Sereď a aj Jazykový kvet. To je o tom, že recitujeme vlastne v inom jazyku. Aké máš koničky? Rada hrám na husle a pokúšam sa písať aj vlastné príbehy. Si siedmačka, tak rozmýšľaš už o nejakom svojom budúcom povolaní? Zaujímajú ma dosť humanitné vedy a neviem, či by to malo byť nejako, že budem pokračovať a budem nejaká herečka alebo dramatička alebo niečo podobné. Ďakujem ti za rozhovor a prajem ti veľa úspechov.